see Katie, just 19. She was headed off to college to follow a dream. Didn't really have friends, never played in a team. So focused on school, she was hardly a teen. Damn. Living in her room, she barely left. Hated being lonely, so she slept. Only got up to study for tests, and honestly, she don't really care about the rest. Then she met a dude, started going out, cause that's all he wanted to do. He didn't care about her, just some bottles of booze. He was focused on his last, never told her the truth. Constantly used, Gray started fading. Back to Mr. San Diego, máme tu aj oného speváka, ktoré nám robí showy. Tam niekde mám ísť v tomto hosteli, alebo čo to je. To musíme približiť. Toto sú tie juhoamerické zátky, toto Slovenky nemajú. Dokupy som nespal zhruba 30 hodín, možno aj viac, nechce sa mi to rátať, mám dve ipy v sebe. Pokiaľ si objednám tretiu. San Diego sa nakazá kusov Tijuany. Tijuana už sa nachádza v Mexiku. Čiže to je jedno také obrovské mesto rozdelené na San Diego a Tijuanu. Tijuana je tá chudobná časť, kde sa vraždia policajti, kde zdrojuje kartely. Nachádzam sa teraz v San Diego, v priamom centre San Diego, na hostelovej izbe. Hostel vyzerá celkom dobre, je to asi jedna z mojich najdrahších izieb, ako som kedy bol. A tak to nejak približne vyzerá. Nie je to žiadny luxus, napriek tomu to je fakt dosť drahé, len kvôli tomu, že je to tu v centre. Minulú noc som bol vedľa na izbe na dorume, kde bolo 10 postelí. Jedna postel bola moja. Bohužiaľ celú noc som po dlhšom čase prežuroval a ani som sa do tej postele nedostal. Takže tá izba mi slúžila iba na... Vlastne bol tam taký locker, kde som si mohol dať veci, čiže iba na to mi poslúžila. Aby som mal dať tieto veľké na budúce kufre a tašky. Na budúce to budem musieť urobiť ináč, že si zobrám mnoho menej veci na takýto nejaký trip. Do San Diego som chcel prísť pôvodne na 2 dní, užiť si more, delfinárium. Majú tu nádherné pláže. Kvôli zlej spoločnosti, ktorú som si vybral na prepravu z Las Vegas, som miesto tretie po obede prišiel do San Diego až 9:30 večer, čiže vlastne mi to zobralo ako keby celý jeden deň. Ďalšiu chybu, čo som urobil, že som si otvoril prvé pivo, respektíve jednal prvé pivo a potom som stretol takého amerického parťáka, ktorý sa ku mne nejak pritlačil a potom ma presvedčil, že poďme do Tijuany. No. Bol som tam a musím sa priznať, že bol to pre mňa taký šok celé to mesto a myslel som si, že tam prebehla nejaká vojna nedávno. Tak chudobnú krajinu som naživo ešte nikdy nevidel. Strašne to tam vyzeralo, hej. Kamera ma to zobral ten Američan na nejakú diskotéku. Tam sme boli asi jediní mimo Mexičania. Na nás začali samozrejme tlačiť aj tí čašníci a už nám dávali nám tam vysoké sumy za hociaké pivo alebo hocičo. Babi nám tam zadali k stolu. Asi čakali, že urobia na tom nejaký prof. Potom majú tam dosť také zvláštne zákony. Kamarát bol aj upozorňovaný. Vyšiel s pivom von, hej, z toho nočného klubu. Mal normálne zatvorené pivo v ruke. Hneď prišli policajti a chceli mu napaliť 3 dní basy, že 36 hodín. Ale mne už bolo jasné, že oni vlastne chcú iba nejaký úplatok. A pôvodne sa dohodli na 15 dolárov. Mal iba 20-ku, dal 20-ku a samozrejme vydavok nedostal. Keď si ho pýtal, tak iba ma mykli rámenami. Tiež si ho zavolali do takej, neviem čo to tam bolo, nejaký podchod, aby to nebolo akože verejné. No. Čiže do šialené mesto. Celá tá zábava trvala do nejakej 10. rána, 11. To je môj odhad, že vtedy som sa nejak zhruba vrátil späť na hostel. Celý deň som prespal. Je teraz 1 hodina v noci. Už sa mi nejak nechce spať. Čiže vlastne som zabil obi dva dni, čo som tu chcel byť cez deň. Vôbec neviem, jak to tu vyzerá cez deň, he? Iba čo som sa vrácal z tej Tijuany do obeda. Všetko mi to tu
pripadalo povedome, 2 hodiny som hľadal svoj hostel, som tu behal medzi budovami a nevedel som sa na čo spýtať, nevedel som názov, nevedel som ulicu, nevedel som nič, no. Nakoniec som ho našťastie nejako našiel. No mne už sa nechce spať, ten autobus mi ide o 9 ráno, čiže je 1 hodina, mám nejakých 7 hodín, 6 hodín, keď tam odrátam nejaké raňajky, ešte to balenie a prepravu na tú autobusovú stanicu. Takže asi ešte zbehnem do mosta, porobiť nejaké videá, pivo už si zásadne nedám žiadne, lebo nechcem skončiť v Tifláne zase. Takto to vyzerá pred mojim hostelom. Čo som sa dozvedel, je tu strašne veľa univerzít. A preto aj veľa mladých ľudí. Vyzerá to tu jak taký malý Bangkok. Niečo neskutočné, našiel som Peťa Sagana. Bol sa tuším aj opaľovať trošku niekde v Afrike. A Peťa Sagan sa schováva v San Diego. A tu je jasný dôkaz. She was headed off to college to follow a dream. Didn't really have friends, never played in the team. So focused on school, she was hardly a teen. Damn, living in her room, she barely left. Hated being lonely, so she slept. Only got up to study for tests. And honestly, she don't really care about the rest. Then she met a dude, started going out, cause that's all he wanted to do. He didn't care about her, just some bottles of booze. He was focused on his last, never told her the truth. Constantly used, grades started fading away. She was given everything what he would take and take. Her first real love, but for him it was fake. And she finally caught him over at his ex-girl's place. No, she don't know what to do, cause loving this guy, that was all that she knew. It's hard to find the next one when you're broken in two. Broken and bruised, feeling like you're destined to lose, but grab another bottle, put it up to her face. Rather cover all the pain before she ever would say. Teraz je lepšie hneď. Sú 4 hodiny ráno, mňa čaká 5 hodín v San Diego.
následne idem autobusom, cesta by mala trvať zhruba 3 hodiny do Los Angeles. Zatiaľ nemám vybavené žiadne ubytovanie, tak snáď sa mi to podarí čo najbližšie k Santa Monike. Dneska som dokonca v tom San Diego stretol aj nejakého Poliaka, ten ma vozil pár minút na rikši. Vypýtal si akože celkom dosť peňazí. Mal som chuť ho spovedať, alebo vidieť, že nechcete to informácie z lukratívneho biznisu púšťať von do sveta. Zabal, že by som hneď prišlo veľa Slovákov. Je nejakých 7 hodín ráno, alebo 6. 6 hodín ráno a ja sa teraz chystám na Coronado pláž. Snad zachytíme nejaký sunrise, čiže východ slnka. Pozrite na to stádo mandalov nenažraných tu hneď za mňou. Výtržníci. Ešte sa idú aj byť o to. Ha? To začne utekať prvý. Som tu na Coronado Beach a je to taký známy hotel docela aj z niektorých filmov tu za mňou. Neviem, zdá sa mi, že aj Baywatch raz bol. Pozrite, tu sa schyluje k brutálnej bitke teraz. Fúha, to sa zlako, že by zoberie topánky, to by som bol dosť prdeli. Tu mám tenisky a dosť mi to nasralo, keby mi odnesla. Tu už ľudia cvičia, bejočáci. Za chvíľu bude vychádzať slnko, uvidíme, čo bude niečo pod tými oblakmi vidieť. Zatiaľ ďalší masívny gangbang. Pekne to tu rozhádali. No, ty, choď od mojich tenisiek. Budem si ich musieť zobrať, lebo nedopadlo by to dobre. Som tu bosý. Môj prvý dotyk s oceánom. Toto je vlastne moja prvá chvíľa v živote, kedy sa dostávam k oceánu. Doteraz som bol vždy iba pri mori. Tam je nejaký plavec. Mám síce nejaký 7-ročný plavecký výcvik, ale ak sa začne topiť, tak... Nechce sa mi to robiť.